Pri pohľade na túto bránu nezostanú ani jedny slípky čisté. Zdravím vás, tu je original replika. Ja som Dominik. Ja som Maťo. A vítame vás pri druhom pokračovaní epickej hry Skyrim, ktorá je naozaj epická, lebo má príbeh. Dnes sme v Riverwoode. Áno. A tu je Alvor, to je bratranec toho Hadvara, ktorého sme stretli v minulom dieli. A s ním máme samozrejme quest, máme si s ním pokecať. Počkaj, on... Hadvar, what are you doing? Every day we get visitors in Riverwood. Počkaj, choď späť a on sa musí najprv s Hadvarom porozprávať. Bones, what happened to you? Shh, Uncle, please. Keep your voice down. I'm fine, but we should go inside to talk. What's going on? And who's this? He's a friend. Saved my life, in fact. Come on, I'll explain everything, but we need to go inside. Yeah. Okay, come inside then. Sigrid will get you something to eat. Come inside. That's what she said. Takže teraz nás pozvali dovnútra, lebo sa potrebujú o niečom drsnom porozprávať. Áno. A Alvor sa nehýbe. What? Is it now, mother? No, už ide. Dobre. It was as big as the mountain, black as night. Takže môžeme počuť, I know what are you talking about. môžeme počuť, že ľudia sú tu teraz všetci urobení z toho, že proste videli draka, ktorý odlietal z toho mesta. Vlastne ten drak je ako keby... No on nás zachránil, Ale nás bude chcieť zabiť. Nás snažil zabiť. Áno, aj nás bude chcieť zabiť. Áno. Ale nebudeme spoilovať, takže... Výborne. Sigrid. What the fuck? Oh. FML. Ako... No, potálkuj. Počkaj, možno sa najprv budú musieť potálkovať. Hey, you fagot. On je No tálkuj. On sa mal potálkovať z H2? Počkaj. Come, you two must be hungry. Sit down and I'll get you something to A eat. kde si sedíme? Now then, boy. What's the big mystery? What are you doing here, looking like you lost an argument with a cave bear? I don't know where to start. You know I was assigned to General Tullius' skull. We were stopped and held, only we're attacked by a dragon. A dragon? That's ridiculous. You aren't drunk, are you, boy? No jasne, vždycky sa to zhadzuje na alkohol. No? Let him tell his story. Not much more to tell. This dragon flew over and just wrecked the whole place. Mass confusion. I don't know if anyone else got out alive. I doubt I made it out myself if not for my friend here. Mhm. I need to get back to Solitude and let them know what's happened. I thought you could help us out. Food, supplies, a place to stay. Of course. Any friend of Hadvar's is a friend of mine. I'm glad to help however I can. Like I said, I'm glad to help in any way I can. But I need your help. We need your help. What's the problem, nigga? No dobre, takže teraz si môžeme zobrať nejaké veci od neho, ktoré samozrejme, aby to bolo trošku realistickejšie, nepovedal nikdy žiaden hráč Skyrimu, tak si zoberieme aj nejaké to jedlo, aby sme mali čo sem tam spapať, lebo... No, on zaberá miest. Áno, ale toto musí byť. Hej. Áno, chlas musí byť vždy. Môžeme si zobrať aj toto, proste toto sa hodí, keď pôjdeme na nejaké aj tak sa nikdy nebudem prezliekať, ja viem, ale to... Ale áno, He myslím, needs že... to know there's a dragon on the loose. Riverwood is defenseless. Vážne? We need to get word to Jarl Balgruuf in Whiterun to send whatever soldiers he can. If you'll do that for me, I'll be in your debt. No. Takže ty teraz máš ísť za Jarlom Whiterun. No Jarl je taký nejaký král vlastne toho okresu. Áno. A vlastne Skyrim má dokopy koľko okresov? 9? Myslím, že to je. 9. No, takže Skyrim má 9 okresov a vlastne každý ten taký okres má vlastne vlastného toho takého vládcu, ako keby starostu, povedzme to. A potom je jeden High King, ktorý kráľuje vlastne celému Skyrimu. Takže teraz vlastne tuto je hardware, to je ten, čo s nami utekol z toho Helgenu a my vlastne môžeme teraz odísť. A ideme za tým, jak sa volal, za tým Balgruufom, ktorý sa stará o Whiterun Hold.
čo je jeden z tých 9 okresov. Takže Nemôže tam fast travelnúť? fast travelnúť by som tam... Asi si to ešte nediscoverol, ale nech to nemusíme takto zahrať. Teoreticky by som tam mohol fast travelnúť a A nie, nemôžeš. nemôžem tam fast no tak to nevadí. Nejak tam dobehnem. Vlky ma určite prepadnú po ceste, Máš lebo... meč. Si veľký chlapec. Ja viem, že mám Tvoje meč. slípky síce neostali čisté, No keď si nie, videl River keď som videl ale... Riveru, tak to teda naozaj nie. Ale už si veľký chlapec. Tam už sa hore- nepomočuješ, keď spíš. No tam hore je to asi jak vieš, no. Tam hore je to proste, tuším, naskriptované, že tam zaútočia vlky. Lebo vždycky tuto, keď som šiel, zaútočili na mňa vlky. No, tých vlkov je to tak strašne veľa, že... Ale vždycky, No, tak mali by, no. no jasné. jasné je to. Ale je tu iba jeden, no nevadí. Trochu tichšie. Dobre. Takže Tak, krása. na vlkovi sme si akurát Increasely one-handed. increasli náš one-handed Náš- tapping skill a Presne. teraz môžeme pokračovať ďalej v našich cestách. No, Za väčšnou za slávou. väčšinu, áno, presne tak. No a tuto môžeme vidieť úplne nádherné mesto Whiterun, ktoré je moje najobľúbenejšie v Skyrime No, asi. Je to krásne mesto. Pretože... Takto som ho nikdy z diaľky nevidel. Nie, je fejkovo vykreslené, ale vyzerá to... Ale pekne. nie, však sa na ňu kúkni pekne. Poradne, taký screenshot by to chcelo. Tak určite akože na počítači je to krajšie, lebo na počítači som... No podľa toho na mojom počítači, keby si to natáčal, tak to... No môj počítač mi Vravím, nespustí. že na počítači sú módy. A tam je oný, Giant. Giant tam je, takže... Musíš objaviť tento... Teraz ideme Chceme skoviť, helpnúť skoviť Gianta. takže Giant je... Neviem, on nejako tam ignoruje, No, to je ale... veľký pánko. Fú. Tvoje disy sú len... Tvoje disy na ňo sú úplne zbytečné. Tak a teraz... Aha, ja som vlastne nechtiac dal damage. No? No, I'm not. I'm not going to. Ja im utečiem, oni si to hádam nezapamätajú. Ináč by to bol epický fail No? úplne na úvode. Áno, lebo táto skupinka... Oni sú títo, jak sa volali? Companions. Companions a oni vlastne pomáhajú... Oni Čo sú sú to? Oni sú... proste nejaká pradavná No, skupina ľudí, Illuminati a No, také. niečo také proste. No, Farkaš ide furt za tebou. Ale ja nemám záujem o Farkaša, nech zomrie. Ja idem takto, pokračujem ďalej. Však on je taký ten tak. No. On je asi jeden z najväčších nemtakov v hre. Ebolalala a potom je tu ešte Sven. Ktorý Sven To je furt lepšie ako v Oblivione ten of follower. Riverwood. No, dobre, už si mi zdrol. Krása. A teraz ťa zastaví Gardoš. Nezastaví. City's closed with the dragons about. Official business only. Takže ja mu môžem povedať, že áno, že som doniesol novinky z Helgenu ohľadom toho útoku draka. I'm keeping an eye on you. No keby to takto ľahko bolo aj v realite, keby to takto No. ľahko fungovalo aj v realite, tak by to bolo úplne v pohode, proste. Áno, tu je napísané o Companionoch, že vlastne mali nejakých originálnych 500 Companionov of Isgramor. Čiže A Isgramorových ktorí Companionov. Ktorí Ja som si to nečítal. ktorí viedli prvých ľudí do Skyrimu. Skyrimu a obsadili všetko. To boli vlastne- celý Tamriel. No to boli vlastne prví ľudia v Skyrime, no. Takže tuto máme už naozaj krásne mesto, úplne najkrajšie mesto v hre podľa mňa, proste to fakt nie je nič krajšie a pozriem sa koľko mám peňazí, lebo by som z 99, tak z toho si asi nič. Ale môžeš ísť za tým Barofraerisom? A áno, Jak sa môžem. on volá? Bellator. No. Chod za Bellatorom. No áno, idem mu niečo predať. Chod mu sice. niečo predať, zarobíš si. Battleborn. Tu sú všelijaké klány, sú tu klány Greymane a Battleborn, ale oni sa vlastne ten Oni sa príbeh... Áno, oni sa nemajú radi, a niečo jak Pittsburgh Penguins, Philadelphia Flyers alebo Canadiens a Boston Bruins, ale akože oni, neviem, oni nie sú až takí podstatní ohľadom toho Everything's No, the same. pre ten príbeh. Everything. Takže- My sister,
Sell her in a second. No tak ten... Tak, Oh, a bit of this, and a bit of that. Tak už hej. no takže, To už hej. ja sa Ty, ako som povedal, tak by nám predali vlastnú sestru. Ale ty to teraz kupuješ. áno, ja viem, ja som sa chcel pozrieť. Že Drake? To je Drake, ja viem, Predaj mu... Iron Dagger mu predám. Dagger je zbytočná, Mace je zbytočná. 11, no. A jeden sword je zbytočný. No, to sa možno hodí. High Shield je zbytočný. Toto vravím, že sa dá dobre predať. Áno. To je fakt dobre. A Aspoň zo začiatku. toto tiež nebudem môcť používať. A A to si nechajte. no, síce na čo mi to bude. Tam zarobíš jeden. A tak ak budeš mať aspoň pekné okrúhle číslo, no. No, tak Krása. 340, goldov. úplne nádherné. To si nechaj. Dobre, už tu asi nič také nie je. Tak, daj exit. A poď. Ešte som si uvedomil, že má túto knihu mám a ja ju môžem vlastne použiť. A ty budeš musieť môcť sa pridať kompanionom, aj keď im nepovieš s tým giantom, ne? No ja som im pomohol s tým Giantom, len som mu nechtiac trošku sekol do temena, Ale už to za mňa... ten dialog by sa ti zapol tam. No, Takže asi... Tak po prípade budeš môcť prísť do tej huby. no áno, no, hádam. Ale oni Ak na teba nezačnú útočiť. hádam na to už zabudli. No, neviem. No, takže... Aj oni sú vlastne Aj tuto... keď ten Jarira na to nezabudol nikdy. Nie, no tak on je trošku retardovaný, bohužiaľ, čo už s ním. Takže tuto vlastne býva ten starosta, povedzme, ja neviem, Jarl, proste je to Jarl. Počkaj. Takže sme späť, len sme sa museli niekam kúknuť, že či sa nestal epický fail. No, Ale všetko je v pohode, Išli sme sa kúknuť vlastne ku kompanionu, či sa k ním furt dá pridať. Áno, dá sa pridať, takže všetko je v pohode, o nič neprídete v tomto let's play pravdepodobne. Ak to vôbec Možno budete o pozerať. svoje panenstvo, ale to... Možno o svoj voľný čas, ktorý ste mohli využiť oveľa lepšie. No tak ale nie, my sme predsa najlepší. No, áno. To ti nechám vyriť na hrob. Takže teraz... What's the meaning of this interruption? No, Jarl Balgruuf is not receiving visitors. Musíš... nemajú nás radi proste, neveria nám. Takže niesiem novinky z Elgenu. Why the guards let you in? Come on then. The Jarl will want to speak to you personally. No, jak zrazu zmenila názor. So, you were at Helgen. You saw this dragon with your own eyes? Nie. Som ho videl s hardwareovými očami, ty vole. Imperials were, To je jedno. Počkaj. Áno, Really? You're certainly forthright about your criminal plans. But it's none of my concern who the Imperials want to execute, especially now. What I want to know is what exactly happened with her. To je jedno. no, povedzme. Irileth was right. Nie. What do you say now, Proventus? Shall we need to trust in the strength of our walls against the dragon? My lord, we should send troops to Riverwood at once. It's in the most immediate danger. The dragon is lurking in the Do mountains. that as a provocation. You'll assume we're preparing to join Ulfric's side and attack him. We should Enough! I'll not stand idly by while the dragon burns my hold and slaughters my people. Irileth, send a detachment to Riverwood at once. Yes, my lord. If you'll excuse me, I'll return to my duties. That would be best. Kill, Paul. Well done. You sought me out on your own initiative. You've done Whiterun a service. I won't forget it. Peniaze chcem. Take this as No. a small token of my esteem. No. Konečne nemáš live. Máme Steel Armor. Another thing you can do for me. Suitable for someone of your particular talents, perhaps. Come, let's go find Faringar, my court wizard. He's been looking into a matter related to these dragons and rumors of dragons. Že on teraz Dominika poslal vlastne za nejakým jeho dvorným Áno. čarodejom, ktorý sa zaoberá drakmi. Čo je najlepšie, najdôležitejšie, že máme Steel Armor, takže sme úplne najlepší. Že už je to heavy. Áno, už sme heavy. už sme heavy, už sme hardcore.
Máme sa s týmto porozprávať? Come to Dragon's Reach to discuss the ongoing hostilities, like the Great No. Project? You think you could help me? I really don't think so. že on nás pochybuje. No. Daj to. No. What? I never even cast it. Ah, I see. You have some knowledge of the higher art. Please forgive my earlier rudeness. I'm so often interrupted by visitors wandering in. I can occasionally become quite sad. Now, what did you say you wanted? No takže my sme chceli, no. Ah, indeed? The Jarl. Oh yes, you must be referring to my research into the dragon. Yes, I could use someone to fetch something for me. Well, when I say fetch, I really mean delve into a dangerous ruin in search of an ancient stone tablet that may or may not actually be there. Takže vidíme, že je to 50/50, takže... Straight to the point, eh? No. No need for tedious hows and whys. I like that. Leave those details to your betters, am I right? I learned of a certain stone tablet said to be housed in Bleak Forest Barrow. A dragon stone, said to contain a map of dragon burials. Go to Bleak Falls Barrow, find this tablet, no doubt interred in the main chamber, and bring it to me. Simplicity itself. Že teraz máme ísť do Bleak Falls Barrow, čo je vlastne prvý dungeon v tejto hre. Hej. Prvý dungeon, k ktorému sa dostanete. A je to tak, máme tam nájsť nejaký tablet, nejakú tabletu, nejaký Samsung tablet. Huawei. Na ktorom by mali byť napísané, teda zaznačená mapa miest, v ktorých sa pochovávali draci. Mhm. A on má nejaký výskum, ktorý sa týka drákov a jednoducho Dragon Burials. potrebuje to. Dobre, Tak. takže teraz po ceste to nebude samozrejme otvorený ten obchod, ale chcel som si skúpiť nejaký lepší meč, pretože ako musí byť nejaký lepší. Musí proste, toto je... Myslím, že toto je iba Iron Sword a mal by byť Steel. No, Steel by už mal byť k dispozícii teoreticky, ako, No, ja musí neviem podľa čoho sa vlastne, Však to tam vetní pred tým obchodom. takže môj parkour skill asi není, Nejsme v Dying Lighte, Dominik. ja, to je pravda. Nie sme v Dying Lighte, takže vlastne sa môžeme zraniť, keď padneme z 256 000 metrovej výšky. A je to dokonca otvorené? ešte sú otvorení, Tak asi len búrka. no, alebo možno nejaký, neviem, nejaký ebolový mrak, nejaká zombie nákaza a teraz sa všetci premenia na nemrtvé chodiace To je nejaký príšery. easter egg, no. Tomu ver, to by bolo úplne dobré. No, takže, Toľko. takže mám, Don't let the name warrior. We got plenty of steel for fighting them. no takže Steel, takže to je dobré, my potrebujeme, You've got small weapons as well as big. no to je pekné. Looking to protect yourself or Deal deal some damage. Uh, Daj si, kúp si Hunting Bow. na čo? To je zlé. Ja Neboješ. No, takže vidíme, že toho má veľa, Nie, však daj web. No, ale toto je dobré. to nemáš peniažky, kámo. Ale mám, Predaj ten, Však ten idem Imperial to predať. Kiris. idem predať Kiris, Kiris. Gauntlets a Helmet. Ja, tu nájdeš. Iron Helmet, takže Tu nájdeš. no. Myslím, že akože dalo by sa tam ísť aj s takýmto vybavením, ktoré má Dominik, Ale tak prečo si to sťažovať? chceme sa vyhnúť trošku failom, no. No, Takže teraz Aj, musíme, Weapons, chod, bol meč jasné, ale akože lepšie. meč nemáme. Steel Sword tam má. Ten Je, Steel Sword. ja som si ani nevšimol. Ja To som, je iba 139 korún. no počkaj, akože za 139 niečo, čo dá o 1 damage viac. No, Ako sorry, tak to nie. Potom už kašle na to. No. To teraz kašľam na to, ale zaujalo ma toto, lebo ja chcem, a vidie mi to aj na boots, aj na gauntlets, takže si zoberiem obe, Tak to fajn. Helmut nepotrebuješ, tu tam nájdeš. tak dúfajme, Je tam vždy. si istý? Hej. Dobre. Jedine, že by táto bola lepšia trošku, 19, a táto má koľko, som zabudol, 17, no. Nechaj tak. Ale vyzerá to retardovane. Oni obe A vyzerajú. ani na ne nemám nič peniaze vôbec, tak... Dobre, kašle na to, už to nestrácaš, ja. Však áno. A už si len to a choď. Dobre, takže idem sa to a idem. Takže tak, Krása. výborne. Aha, to som rovno mohol predať, že?
You look Bože like môj. me. Ale mňa to nezaujíma, čo máš, ja ti idem predať toto, ja idem zedrať z kože. No, 217, to je pekné. Tak už je to lepšie. Poď. A ešte samozrejme Už potrebuješ, meč. už mám problém s tebou. Iron. Už mám s tebou problém. Počkej, kde je ten meč? Ja som kupoval ten meč. Nekupoval si ho. Ale však Most of our weapons. fakt som nekupoval ten meč? Nekupoval si ho, prečo? Však má iba o jeden damage. Ja však fakt, ja som retardovaný, nevadí. To teda si kamo. Nevadí, to sa stáva. No. To sa stáva. Nemalo by sa, ale áno, stáva sa. Tak faily sa stávajú, hold. Keď si myslíš, že si niečo kúpil a nekúpil si. Tak bohužiaľ. No. Takže Dobre, už epický... prosím ťa, chod tam, lebo už No, cestu cestu. Ideme na cestu. nedá sa tam fast travelnúť, pretože to nemáme ešte discovered. Ukáž, aká je to ďaleko. No, ja by som teraz nemôžem, No bohužiaľ. však, jasne, že teraz má. Dobre, takže... Aha, to je tam ďaleko. Áno, to je preč, Bleak Falls, Barrow, to je tuna. To je tuna a kadiaľ sa tam šlo, dalo sa tam dostať... Ja si myslím. Kadiaľ to sa tam, áno, takto určite. Hej. No, už sme skoro v Bleak Falls Barrow. A zase sme stretli vlkov. Vždy, klasika. Áno, tak to je všade sú prítomní v Skyrime, bohužiaľ. Sú to také nepodstatné príšery, že tam Sú také neviem, komáre, na čo, sú to také komáre. a na čo to tam dávali, keď už je človek level 50 a iba ho to otravuje, keď na neho zautočia 4 naraz? No. Tak akože na čo? Teraz tuto budeš mať asi nepríjemné. Takže áno, tuto sú nepriatelia a toto bude hardcore, lebo oni sú akože, je ich koľko je ich? Asi tak 4 No tak nejak. A ja si na nich najprv dám longbow, lebo Tak ale... mám asi koľko, 4 šípy? No, 32? Fúha, dobre. Takže nejak by sme ich mohli odkempiť, teoreticky. A očko sa začína otvárať. Diera sa zväčšuje. Nezvučí set a... Kde je? No už sú niekto už sú tam, už sú na minimapе. Dobre, takže sú Daj tam. mu do hlavy. poď. No tak to sa ti povie. No, pohode. A už dáme kašli. Amo, To som myslel. No však ja viem, že... No. dobre. Tak toto je taký prvý vážnejší fight v Skyrime, si myslím. Ešte budú čakať vo vnútri v tom daňone. No. Fighty celkom. Ja sa ho snažím tak tak, Netaktizuj. no, iba že to musíš trošku taktizovať, lebo potom to takto zabije. Dobre, už Dominik dosiahol druhý level, druhého levelu. Dobre, Už takže dosiahol druhého levelu. máme druhý level. No, Krása. výborne. Krása. Toto je úplne super. Výborné. Takže tak a ešte sa To si bude... equipnú, to by nebolo na škodu. Tak ja si ho idem. Tak a toto Zbytočné. sa dá predať. Ale to za 3,20 korún. Takže ideme si to dať do favorite, toto, tak. A toto dáme do... Dobre. Takže to by bolo a idem teraz vlastne prvýkrát využiť levelovací systém v tejto hre, takže môžeme si vybrať vlastne 3 také hlavné veci, do ktorých si môžeme pridať... Áno, do ktorých si môžeme pridať všetko. A to je buď život, Mana alebo alebo výdrž. Takže ja idem asi... Život, poď na Ne, tank. idem si tuto. To vydrž? Áno, lebo to musí byť. Ako myslím. A Ešte keďže... si môžete increasenúť perk. A keďže- Odporúčam nie tu handed, ale one handed. Ja... Vážne? To je zle na tom, áno. Tu som vyskúkal, neviem. No, takže ideme... Máme prvý perk v one-handed weapon, čiže... Nabehni do neho. Však áno, veď. Musí sa brániť trošku v tejto hre. Light armor. Ale finishovačka sa najprv bubla Ozia krásne. On mal krompač, ktorý sa neskoro eruje lodi, čiže
určite vezmeme toto, tak. No. Už by to nikto nemal byť. Nie, to je... Nie, dobre. Takže Ide sa do dungeonu. ideme do Bleak Falls Barrow, dovnútra. A tam to bude už naozaj veľmi zaujímavé. Pretože tam je naozaj kopec nástrah, na ktoré si človek musí dať pozor. Ale hádam, tuto ich nebude ešte až tak veľa. Hádam to spravili nejak tak, že tam človek ide s tým, že je to level 2. No, Lebo sú aj ľudia, čo napríklad nehrajú hlavný príbeh vôbec a idú tam, keď sú level 20, čiže to je trochu rozdiel. No. Ale myslím, že tu ešte nemáš toľko na výber, aj tie companion questy sú trochu ťažšie. A to budú ďalší banditi. Takže Dominik ide takticky na to a nadmieruje si. Toto bude hardcore. Dominik trafil. Teraz sa ti startol quest. Toto bolo Máš získať nejakú golden claw. jaký disconnect. No, že som to kašlal. Mečík. No. To majú porádne po hlave. Nech sa necíti, lebo je zase namyslený a... Styl sú... No krása. To sa hodí. To Si je... equipni. No však jasné, že ide si to equipni. Ne, musíš rýchlo. Všetko rýchlo. No tak určite. A favorite. Tak jasné. No a teraz ešte tohto ja z neho strháme aj gace. Neviem, či Hide Bracers neboli lepšie ako máš. Pochybujem. Som presne nechcel, ale to nevadí. Počkaj, pozriem sa. Nie. Nie, to boli Boots, to boli Bracers. No nie, určite nie. Ja mám Máš Gauntlet vlastne. najlepší. Tuto budeš niečo, myslím, mať. Armor. Čestka. Fú, ideme lockpickovať. To není Oblivion. To vlastne není prvý lockpick, keď si ešte tam, keď si utekal z No však ja viem. V Oblivione sa fakt neodvážim a toto fakt, to bolo dosť veľa vecí, ktoré sa dajú použiť. Nechceš si skúšať trošku kuzla na Restoration? Teraz... To sa fakt doplatí. To je dobrá vec, ja keď som hral... Mám ja vôbec už Restoration? Mal by si. Tak, áno. No mám Healing a... Ten sa hodí. No teraz je veľmi na nič, ale potom neskôr je potom keď získate z kúzla ako Fast Healing, však spravím to alebo takto. Grand Healing, ktorý healne ešte ľudí okolo vás, to je veľmi dobré kúzlo. Ja to napríklad používam v Oblivione, to je na to, aby sa to používalo často, Áno, ale... v Oblivione, ale nie je to inak správne, lebo tam to máš, tuto to máš na ľavej ruke. A tam to máš, vlastne tam môžeš mať meč, štít a ešte kúzlo k tomu. Tam je to inak správne. Áno, takže to nič nie je, ešte toto by teoreticky, toto treba niekedy prehľadať. No. No tak to nič není. To fakt si treba dávať pozor na pasce, lebo tu naozaj sa s tým Bethesda vyhrala s týmito dungeonmi a urobila tu úplne pasce, ktoré proste sú dosť nebezpečné. Je múdre celkom sa brániť torčkou, tak ale keď už človek po ruke nič iné nemá, tak čo? Keď už si zúfalý, tak musíš. Nejak akože, daj si, poďak. Áno. Sedni si to. No teraz ešte hádam nie. Ešte nie, ale tak aby si to potom nemusel opakovať. Tak áno. Toto je na začiatok dosť ťažké. Teraz by sme asi zomreli, keby sme... Nie, ešte trošku dostal. Nechcem... To sa dosť ťažko robí bez všetkého. No dobre, konečne. A styl Mejska, tá sa dá predať, to sa dá predať, to je fakt. Teraz prvý puzzle. Tu sú archery nejaký určite, nie? Nie. Nie je to ani jeden? Musí to byť niekto. To len pasca. To je divné. No áno, tak to si pamätám. Takže teraz, keby ste zatiaľli na leveru, tak na vás vystrelia šípky tieto, tuto čo sú. A je to had a je to had Delphi. a Delphi, áno. Takže počkaj, tu je had a Delphi. Delfiník.
Tak a ináč dá sa to aj takto oklamať, že proste hneď prídete sem a ono by vás to aj tak netrafilo, ale to nikoho nezaujíma samozrejme. Ešte tam hore niečo. Tam hore je podľa No mňa. myslím, že tam sú len tie... Možno sa tam niečo nájde, to nikdy nevie. Preca. Počkaj. To sa hodí, no. Sa vždycky hodí. Nehodí sa to, keď minor healing sa... Dojedu skývry. Sa nehodí, keď si level 50, ale dokonca už aj keď si level 20, tak už je to málo. No, Blizzard, dobre. Aha, to je empty, tak na čo to povedať. No. Tak minor healing a... Tých, to by ti mohol zvýšiť snik. Čo? Keď si prečítaš tú knižku. Ja, no teoreticky. Hej, určite. Rýchlo, keď krása. Ďalší, level, dobre. Tak najprv bobby, lebo je taktické, keď dostanete nový level, tak počkajte, kým vám uberú život a potom, keď budete fakt na tom zle, tak sa proste healnete, teda dáte si perk, ono vás to healí. Takže ako môžete vidieť, určite stávam hlavne do one-handed, pretože two-handed ja moc neviem. Two-handed je také, ako ono to má veľký damage, ale dostávate veľa do tela. Tak to je logické. Je to... Nemáš sa moc jak brániť a toto fakt nič není. Dostávame si ani No tí skývery sú tiež taká osina v ríti iba. No, to je dobre, toto je dobre a tí skývery áno, ale hlavne keď si takýto level. Aha, teraz tu niekto je, nejaký Arnold the Swift. A to je gay, to je cigán. On je tam uväznený a je to úplne cigoš. No, ale ja najprv prehľadám aj tak toto, lebo tu sú veci, ktoré sa dajú hodnotne speňažiť, čiže to určite netreba Je to zabúdať. strašný tegeš, je to úplne hnusak. Vy mu teraz pomôžete, teda musíte zabiť tohto bundy, tohto spidera. To sú takéto veľké arachnofobici, prepáčte, preskočte to o pol minúty neskôr, bude snad mŕtvy. Ale možno aj my budeme mŕtvi, to je otázne kto skôr. Áno, minor healing potions, ja. To ešte vydržím. Tak nič. To ti dám vieriť na hrob, áno? No, nedáš, lebo nebudem mať hrob, ja sa nechám roztrusiť. Ti to dám vieriť na hrob. Toto je fakt hardcore. Toto je fakt hardcore a... Nemal som si to. No, ja som ti to vravel, je to taktické, si to nechceš. Ale neviem, krása. Dobre, to bol taký prvý väčší boss, povedzme. No, taký boss, že no. Neskôr to je úplne nič. No takže teraz si ho môžete vybrať, že či ho... Teraz mi potolkujete. Takže on je to hnusák, je to, vidíte, Dark Elf. No. To je úplne vidno, že on vás klame. Dark Elfovia sú naozaj svine. No, 18 plus pre toto video, lebo pozrite sa, čo má na ksichte, to naozaj... Čo? No však Keňo. Ja vidím. No takže... To sa točila buka kaporna. Dobre, rovno vypni. Lebo... On by vám zdrhol. Áno, on by zdrhol, lebo on je strašný idiot, on naozaj. On klame. Zoberiem si toto, on asi nie. Nie, toto... Nie. Find the secret of Bleakfall Barrow. Kde bude to za chvíľu to bude, ježiš, zase to Dobre, autosave, to sa hodí, to sa vždycky hodí. Na PS3 je to také dosť pomalé do saving a takže dobre si soldier. Tak ja samozrejme, hej, tak samozrejme pár sekúnd človek vydrží, to nie je problém. Tu nič a tu by nebola česta, nie, tu nie je česta, ale je tu toto, kde sa dajú aj... Tá imperiálska schopnosť, to fakt na tom zarobíš dosť. Ale to aj keď, no ináč tam nachádzaš, že 2, alebo tak, ale naozaj oplatí sa to tu prehľadávať, pretože ak pôjdete do 4 takýchto dungeonov a budete prehľadávať tie burial urny, tak naozaj tam nájdete, tam môžete nájsť aj 500. A teraz sú tu už pásce, pozor. Áno. Tu je tam našlapný. No a tu sú draugry, to sú nemrtví nordskí bojovníci. Áno. Oni sú mŕtvi, ale sú nemrtví. To sú Ancient Nords, ktorí tu boli pochovaní a vlastne vy ich takto rušíte. My sme vlastne takí intruderi a mali by sme sa... Toto je hrobka, ty kradneš z hrobu, ty si obyčajný hnusák, ktorý nemá česť voči mŕtvým ľuďom. Hrdým Nordom, hrdej nordskej rase germánskej. My ich popravili. Dúfam, že tu nie je nikto iný. Iba že by bol.
Mám taký pocit, že je. Myslím, že Northward je lepší ako ty máš. Mám pocit, že je. Northward 13, ja mám koľko? Myslím 11. Je to možné a... 13. Nie, tak to si nechám. Kašlo na to. Len... Pozor. Áno. sa dám. Takže idem vám ukázať, jak to asi vyzerá. Nie, on ťa to zabije, kámo. Ale nie. Takže takto to vyzerá, keď umrete. Áno, to bolo len taká ukážka tých pasí, ktoré sú tam naozaj veľmi dômyselne prepracované. A niekedy, keď sa dostanete cez ťažký fight a neuložíte si to a potom na toto našliapnete a ono vás to zabije Tak a to je taký rage quit. a vy musíte ísť To od potom začiatku. lietajú ovládače do teliek a do monitorov. Takže vidíme, že loading nás presunul sem, tak ešte No poberiem. tak autosaving sa hodí. Ešte poberiem toto zoberiem, a nie, to už vybrá, tak je to fér. Nie, Každý. tak to ani nevyberá. Tak a ideme, pokračujem ďalej, tady to. Z našej epickej púti. Teda naozaj epická, ako sme už povedali. Madej. No, lebo samozrejme Madej. Tam máš prvého, on ťa skole zozadu. Nie, ja ho skolím a... Dobre, krása. Čo som si mohol viac prijať? Napríklad to, že by tu neboli. No tak, ale to by nebolo zaujímavé. Jaké vypínačky? Disconnect? No, pozor. Nie, ja... Teraz skús obísť tú pastu, hej? Nie, ja chcem ukázať, jak to vyzerá, keď vás to nezabije. Ale nekašlem na to. Takže, Keď vás to zabije. Keď vás to... keď vás to Keď vás to nezabije, no, že ako to vyzerá, keď to machne na prázdno. Ja, aha, tak to neukazuje takže, radšej. nie, dobre, to nejdem ukázať. Alebo sa o to nepokúšaj. Ukázať to môžeš, ale Takže nepokúšaj proste ideme spraviť Jeronima, hej? Uej, Toto bolo- krásny parkour ako z Dying Lightu, alebo Áno. z Mirror's Edge. On sa zobudí iba keď do ňoho seknem, tak ja do ňoho teda seknem. Ja, to je restless, kámo. Však ja ho úplne zruším v pohode. Ja to si pozriem. Počkaj, preskoč to, on jeho to dostane. On ma spelí. Prečo mu to... On osral tú pascu a ja som si myslel, že to je obyčajný Draugr a nie je to restless Draugr. Dobre. Takže Takže už sme sa vrátili, máme toto plný je ten restless Draugr a ja sa... obísť. Áno, iba že oni niekedy sa zobudia a napadnú ťa zozadu. Ja zobudil som len ten. To je dosť nebezpečné. Čiže ja sa teraz bojím proste, že niekto ma zakolí. Zozadu. To je žena. No tak to je hrdá nordská bojovníčka. Hlavne nechoď k tomu restless Draugrovi, lebo on sa zase zobudí. To je fake. Jaké Popraví, toto bolo pekné. Jaké popraví. Než celkom creepy, jak sa im zavrú tie oči. A to som presne nechcel, ja nie som oný nekrofil, Také ale... ťa lákajú, čo? Nie, ja som... To není 9. lepšie. Podľa toho... To je jedno toto. Dobre, pokračuj. To je také 5. No. Počkej, čo bolo hore na tých schodoch? Idem česta? Áno, je tam česta dokonca. Krásne. Gratulujem ti. Veľmi dobrá práca, to nie je už nič. Lebo aj tam niekedy. No, Toto je o hardcoreový log Apprentice, proste Apprentice. Toto je... Treba byť na... No? Na tretí pokus. No, na prvý. Akože na prvý, ale tretíkrát sa to tráfi. Na prvý, ale na tretí. Chápete všetci. Teraz toto musíš veľmi, veľmi byť opatrný. Ty, jaký paro frajeris. No teraz trošku zneistený, mám menej života. Nechceš to sa jednúť? Nie, to je penubol, ale urobím to. A už tam vystupuje nejaký Draugr. Určite to bude restless. Pretože to by nebolo ono, keď to nebolo restless. Proste tá hra vám tam vždycky musí drbnúť úplne najťažších superov. No, by všetci zomreli. To by proste. Dobre, takže ťažké savey tu prebiehajú a my teraz môžeme... A nie, je to obyčajný Draugr. S jednorovským mečom. Ty, jaká vypínačka. Úplný disco. Ja ho, si to predstavte, ak by to vyzeralo v realite. On
na mňa ide, ja ho v rýchlosti prehľadám. Jaký range? Tak mám druhý meč. On ťa dá. Nie! To bolo buď alebo. A bolo to, No také faily tu sú. no, ale toto bolo fakt... O sekundu, keby som ho skôr trafil. O menej. O pol sekundy, keby som ho skôr trafil. Tak. Ja, tuto, čo som hral Skyrim aj v mojom singleplayeri, som strašne často umieral v Bleak Fosberov, takže... Ale tak hold, tu je to ťažké na level 2. To je prvý dungeon. Ja si Lebo myslím, že ty by si ani nemal byť level 2 na to, keď tam... Nie, ja určite by som mal byť niečo viacej, hej, preto to tak často skapíňam. A... Ja ho teraz nechám zaútočiť prvého. No tak ten ti dal dobrú po hlave. No áno, to je ináč riadne realistické, ale Skyrim nie je hráč, čo sa týka. Na nie, toto... Á, tam je Restless Draugr. Kde Či to tam? není Restless? Nie, nie. Ale vyzerá ako Restless. Bum, daj po hlave, bum. Vyzerajú creepy, vyzerajú... Ty nemáš level? Nemám level. Kúň sa. Nemáš Či level. mám level? Nemáš. Iba ti kúsok. Kúsoček ti Tak tak dá. toto na série celkom. Spáka jedno. No, Level up máš. No. Ty si taký pán. ja som myslel... Ty si taký retard. Ja som kámo. išiel- Ja už ani neviem čo s tebou. Toto ma sklamalo. Dobre, tak to si po. Tak už sa Domčo konečne dostal. Dúfajme, že to už je druhý, tak neviem, nespočetne krát už to pofailil, tak nespočetne krát už to nepofailil. Tu jaký krkolomné oné. Dobre, myslím, že teraz sa ani nebudeš musieť no tak dobre. Ale ne, dám si. Radšej, hej, daj si health. Prečo? Lebo health je dobrý. On sa hodí. On sa vždycky hodí. Najviac sa hodí stamina. Stamina najlepšie. On tak, to ti dám vyri na... Takže do Armsmana si ešte nemôžeme dať. Do bloku si daj. Alebo toto si daj. Toto si daj fighting No, sound. je to dobré, je to v pohode. Dobre, pokračujeme. Tak, Krása, bolo... to je hneď lepšie. Aha, a neumrel, to bolo. Dal si ho nekompromisne, si ho... Nekompromisne. Dobre, ja už by som povedal koniec na dnes, lebo natáčame to už mŕte dlho. Už hodinu to bude mať. Ja si myslím. Tak, teda ďakujeme za pozretie, dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ak by ste chceli vidieť viacej takéhoto failenia, tak určite nezabudnite dať like a odber. A veľmi nám to pomôže a ďakujeme a čaute.